Reiki je krásna liečebná prax, pochádza z Japonska. Táto starodávna technika využíva univerzálnu životnú energiu na podporu fyzického, emocionálneho a duchovného zdravia. Mikao Usui objavil Reiki na začiatku 20. storočia. Narodil sa v Japonsku a od mladosti prejavoval hlboký záujem o duchovné a liečebné praktiky. Usui bol duchovný hľadač, ktorý zasvetil svoj život štúdiu starodávnych učení. Preštudoval rôzne náboženské texty a filozofie, hľadajúc odpovede na otázky o živote a liečení. Jeho cesta ho priviedla na horu Kurama, kde sa pustil do 21-dňového pôstu a meditácie. Táto intenzívna duchovná prax bola pre neho kľúčová. Bol to hlboký duchovný zážitok. Počas meditácie zažil silné vnútorné prebudenie a spojenie s univerzálnou energiou. Počas tohto obdobia Usui dostal dar Reiki. Cítil, ako cez neho prúdi liečivá energia, ktorú mohol prenášať na iných. Uvedomil si silu univerzálnej životnej energie a cítil sa byť nútený podeliť sa o tento dar so svetom. Veril, že táto energia môže pomôcť každému. Usui veril, že každý má prístup k Reiki. Preto vytvoril systém, ktorý umožňoval ľuďom učiť sa a praktizovať túto liečebnú metódu. Vytvoril systém na výučbu ostatných so zameraním na prenos Reiki energie. Jeho metódy boli jednoduché, ale účinné a umožňovali ľuďom rýchlo sa naučiť základy Reiki. Zdôrazňoval dôležitosť súcitu a vďačnosti a vnímal Reiki ako spôsob, ako podporiť liečenie a pohodu. Veril, že tieto hodnoty sú kľúčové pre úspešnú prax Reiki. Reiki sa pomaly šírilo po celom Japonsku a dnes sa praktizuje po celom svete. Jeho učenie prekročilo hranice a našlo si miesto v srdciach mnohých ľudí. Usuiho odkaz žije ďalej prostredníctvom praktizujúcich Reiki, ktorí naďalej zdieľajú jeho učenie a liečivú silu Reiki. Jeho prínos k svetu je neoceniteľný a jeho metódy naďalej inšpirujú. Reiki je japonská liečebná technika, ktorá zahŕňa prenos energie. Praktik Reiki prenáša energiu do pacienta dotykom. Cieľom Reiki je obnoviť rovnováhu a harmóniu v tele. Reiki je jemná a neinvazívna prax, ktorú možno použiť na riešenie širokej škály problémov, vrátane fyzickej bolesti, emocionálneho stresu a duchovnej nerovnováhy. Podporuje relaxáciu a znižuje stres, čím pomáha zmierniť bolesť a nepohodlie. Praktici Reiki veria v univerzálnu životnú energiu, ktorá prúdi všetkými živými bytostiami. Keď je táto energia zablokovaná, môže to viesť k chorobe. Reiki pomáha odstrániť tieto blokády, čo umožňuje energii opäť voľne prúdiť. Reiki je doplnková terapia, ktorá podporuje tradičnú lekárskú liečbu. Nie je určená na to, aby nahradila konvenčnú medicínu, ale pracuje v harmónii s prirodzenou schopnosťou tela liečiť sa. Reiki sedenie sa zvyčajne koná v pokojnom a upokojujúcom prostredí. Praktik vytvorí relaxačnú atmosféru, ktorá môže zahŕňať stlmenie svetiel a použitie aromaterapie. Môže sa tiež hrať jemná, upokojujúca hudba. Pred začiatkom sedenia sa praktik porozpráva s prijímateľom a prediskutuje všetky obavy alebo oblasti, na ktoré by chceli zamerať liečivú energiu. Prijímateľ si potom ľahne na masážny stôl, plne oblečený a prikrytý dekou. Praktik sa uistí, že je prijímateľ v pohodlí, prípadne mu ponúkne vankúš pod hlavu alebo kolená a povzbudí ho k relaxácii. Na podporu relaxácie sa môžu navrhnúť dýchové cvičenia. Praktik vysvetlí proces, čím pomôže prijímateľovi cítiť sa uvoľnene a odpovie na všetky otázky, aby sa počas celého sedenia cítil bezpečne a pohodlne. Počas Reiki sedenia praktik jemne položí ruky na alebo mierne na telo prijímateľa. Neexistuje žiadny tlak ani masáž. Ruky praktika slúžia ako kanály pre Reiki energiu. Prijímateľ môže cítiť teplo, brnenie alebo pocit pokoja a relaxácie, keď ním prúdi energia. Zážitok je jedinečný pre každého jednotlivca. Praktik bude pohybovať rukami do rôznych poloh na tele, ktoré zodpovedajú energetickým centram tela, známym ako čakry. Energia prúdi tam, kde je najviac potrebná. Praktik energiu nesmeruje. Reiki energia má svoju vlastnú inteligenciu a ide do oblasti, kde je najviac potrebná. To zaisťuje, že prijímateľ dostane optimálne liečebné výhody. Reiki sa vyučuje v 3 úrovniach: Shoden-okuden a Shinpiden. Každá úroveň prehlbuje porozumenie a spojenie praktika s Reiki energiou. Zároveň rozširuje ich schopnosť prenášať túto liečivú energiu. Shoden je prvá úroveň Reiki.
Zameriava sa na sebaliečenie a liečenie iných prostredníctvom priameho kontaktu. Okuden, druhá úroveň, predstavuje symboly, ktoré zvyšujú silu reiki. Umožňuje tiež liečenie na diaľku. Shinpiden, majstrovská úroveň, je najvyššou úrovňou reiki. Poskytuje praktikom možnosť učiť a zasvedcovať ostatných do reiki. Každá úroveň zahŕňa zasvetenie reiki majstrom. Tento proces otvára energetické kanály študenta pre reiki. Tieto tri úrovne poskytujú štruktúrovanú cestu pre praktizujúcich reiki. Môžu postupne prehlbovať svoje spojenie s reiki. Umožňuje im zdieľať jej liečivé výhody so sebou samými a s ostatnými. 6. časť. Shoden. Otváranie dverí k sile reiki. Shoden je prvá úroveň reiki. Je tiež známa ako prvý stupeň alebo úvodná úroveň. V tejto úrovni sa študenti učia základné princípy a techniky reiki. Študenti dostávajú zasvetenia od reiki majstra. To otvára ich energetické kanály. Umožňuje im spojiť sa s reiki energiou. Učia sa polohy rúk pre sebaliečbu a liečenie ostatných. Shoden učí históriu a princípy reiki. Študenti skúmajú koncept univerzálnej životnej energie. Učia sa o energetických centrách tela, čiže čakrách. Zameranie Shoden je na sebaliečení. Študenti sa učia prenášať reiki energiu pre svoje blaho, praktizujú polohy rúk pre sebaliečbu. To im pomáha zažiť výhody reiki na vlastnej koži. 7. časť. Okuden. Rozširovanie prúdu reiki energie. Okuden, druhá úroveň reiki, je tiež známa ako druhý stupeň alebo vnútorná úroveň. Táto úroveň je určená pre tých, ktorí chcú prehlbiť svoje znalosti a schopnosti v práci s reiki energiou. Prehlbuje pochopenie študenta o reiki. Študenti sa učia, ako lepšie vnímať a pracovať s energiou, čo im umožňuje efektívnejšie liečenie. Posilňuje ich, aby pracovali s reiki energiou hĺbším spôsobom. Táto úroveň tiež zvyšuje ich schopnosť intuitívne vnímať energetické blokády. Študenti sa učia 3 posvetné reiki symboly. Tieto symboly sú kľúčové pre pokročilé techniky liečenia a energetickú prácu. Tieto symboly zvyšujú silu a zameranie reiki energie. Umožňujú liečenie na diaľku, čo je veľmi užitočné pre tých, ktorí chcú pomáhať ľuďom na veľké vzdialenosti. To znamená, že reiki je možné posielať naprieč časom a priestorom. Študenti sa učia, ako prenášať energiu do minulosti, prítomnosti a budúcnosti. Okuden sa zameriava na emocionálne a mentálne liečenie. Táto úroveň pomáha študentom lepšie pochopiť a riešiť emocionálne a mentálne problémy. Študenti sa učia používať reiki na riešenie emocionálnych blokád a mentálnych vzorcov. Týmto spôsobom môžu pomôcť sebe aj ostatným dosiahnuť vnútorný pokoj a rovnováhu. Skúmajú súvislosť medzi myšlienkami, emóciami a fyzickou pohodou. Táto úroveň im umožňuje lepšie pochopiť, ako tieto aspekty ovplyvňujú celkové zdravie. Študenti sú zasvetení do reiki symbolov. Tento proces im umožňuje hĺbšie prepojenie s energiou a zvyšuje ich schopnosť liečiť. To zosilňuje ich schopnosť prenášať reiki energiu. Študenti sa učia, ako efektívne využívať túto energiu na liečenie seba aj ostatných. Praktizujú posielanie reiki ostatným na diaľku. Táto technika je veľmi užitočná pre tých, ktorí chcú pomáhať ľuďom bez ohľadu na fyzickú vzdialenosť. To rozširuje ich liečebnú prax za hranice fyzického dotyku. Študenti sa stávajú schopnými poskytovať liečenie na diaľku, čo je veľmi cenné v dnešnom svete. 8. časť. Shinpiden. Prijatie majstrovstva reiki. Shinpiden je tretia a najvyššia úroveň reiki. Je známa ako majstrovská úroveň alebo úroveň tajomstva. V tejto úrovni študenti dosahujú hlboké pochopenie reiki. Shinpiden sa zameriava na duchovný rast a rozvoj. Študenti prehlbujú svoje spojenie so zdrojom reiki energie. Prijímajú svoju úlohu reiki majstrov. Študenti sa učia majstrovský symbol. Je to najsilnejší symbol v reiki. Tento symbol zosilňuje účinky ostatných symbolov. Prehlbuje duchovné spojenie s reiki. Študenti sa učia, ako zasvetiť ostatných do reiki. Môžu zasvetiť ostatných do všetkých úrovní reiki. To im umožňuje zdieľať dar reiki s ostatnými. 9. časť. Posvetné symboly reiki. Odomykanie silnej energie. Reiki, starodávna japonská liečebná technika, využíva posvetné symboly na zosilnenie a zameranie energie. Symboly reiki sú posvetné a silné. Tieto symboly sú kľúčom k odomykaniu hĺbších úrovní liečenia a duchovného rastu.
Používajú sa na zosilnenie prúdu Reiki energie. Každý symbol má jedinečnú vibráciu a účel, ktorý pomáha pri rôznych aspektoch liečenia. Každý symbol má jedinečnú vibráciu a účel. Tieto symboly sú starostlivo vyberané a používané na dosiahnutie konkrétnych cieľov v liečebnom procese. Tradične sa uchovávajú v tajnosti a odhaľujú sa iba zasveteným praktikom Reiki. Tento prístup zaručuje, že energia je používaná s rešpektom a úctou. Symbol Hoku-Rei predstavuje silu a zameranie. Tento symbol je často používaný na zvýšenie sily Reiki energie a na zameranie liečebného procesu. Používa sa na zvýšenie sily Reiki energie. Tento symbol je základným nástrojom pre praktikov, ktorí chcú zosilniť svoje liečebné schopnosti. Môže sa použiť aj na ochranu. Hoku-Rei vytvára ochranný štít, ktorý chráni pred negatívnymi energiami. Symbol Seiheki predstavuje emocionálne a mentálne liečenie. Tento symbol pomáha pri uvoľňovaní emocionálnych blokád a podporuje mentálnu jasnosť. Používa sa na uvoľnenie emocionálnych blokád. Podporuje mentálnu jasnosť. Seiheki je neoceniteľným nástrojom pre tých, ktorí hľadajú vnútorný pokoj a rovnováhu. Symbol Honsha Shonen predstavuje liečenie na diaľku. Tento symbol umožňuje praktikom posielať liečivú energiu na veľké vzdialenosti. Spája praktika s prijímateľom naprieč časom a priestorom. Honsha Shonen prekonáva fyzické bariéry a umožňuje liečenie na diaľku. Umožňuje posielať Reiki kamkoľvek na svete. Tento symbol je kľúčom k globálnemu liečeniu a spojeniu s ostatnými. Symbol Daikomyo je majstrovský symbol. Tento symbol zosilňuje silu ostatných symbolov a je používaný na zasvetenie nových praktikov. Používa sa na zasvetenie a na zosilnenie sily ostatných symbolov. Daikomyo je symbolom duchovného osvietenia a spojenia so zdrojom Reiki energie. Predstavuje duchovné osvietenie a spojenie so zdrojom Reiki energie. Tento symbol je vrcholom Reiki praxe a otvára dvere k hĺbšiemu pochopeniu a spojeniu s univerzálnou energiou.